Čaute, moje meno je Roman a vítam vás na mojom kanáli Card Republic. V dnešnom videu sa pozrieme na ďalšie produkty, ktoré by som odporúčal každému jednému z vás tento týždeň nakúpiť. Samozrejme ukážeme si aj ten, ktorý som nakúpil priamo ja do svojho portfólia. No a takisto, ktorý produkt sa mi nepodarilo nakúpiť aj taktiež za dobrú cenu. Card Republic, nové video. Poďme rovno na to, ktoré produkty som nakúpil ja. Ako môžete vidieť, nakúpil som práve tieto. Prečo práve z Dračika? Pretože majú insane dobré ceny. Ak máte aj túto Dračik kartu, tak sú tam samozrejme tie zľavy ešte väčšie. Ako môžete vidieť, nakúpil som 3 blister Mega Evolution boostrov, ktorý kus vychádza za 16,73. Čiže keď si to podelíte tromi, tak vám ide cena za booster a takisto aj klasický 5.11. Čo sa mi páči je to, že oni majú obmedzenie, teda limit na jednu osobu, ktorá môže zakúpiť. Preto ja by som si ich tiež kúpil mierne viacej, hej, nie som žiadny skalpel, ale urobili to podľa mňa strašne dobre. Nakoľko tu si môžete objednať maximálne 2 kusy na objednávku na osobu, a takisto maximálne obmedzené 4 kusy na Mega Evolution. Prečo sa to ale tak oplatí? Tak keď si dáme tento, lebo je aj Goldak, tak ja som do objednávky dal aj takisto Psyduck 3-pack blister. Prečo? Pretože je drahší ako ten Goldustový. Cena sa pohybuje od 23 €, 22,99 a v anglickom jazyku samozrejme, a tým pádom my keď si to dáme do našej kalkulačky, tak naša obstarávacia cena bola 16,73 € a naša nákupná cena je 22,50 €. Takže nám vyjde 34,4% zisk. Hej, čiže keby sme to teraz flipli, lenže my sme investori, tak by sme mali na tom skoro 34%. Samozrejme rátame nejaké tie poplatky na card markete. Ďalej, keď sa pozrieme na Mega Evolution, klasický base set, tak cena ide od, dajme tomu, tých 5,60. Čiže otvoríme si kalkulačku a ideme si povedať, keby náhodou niekto nevedel, ako sa počíta marža. Čiže 5,6. Klasicky asi si viete vypočítať, že keď to odčítate od vašej nákupnej ceny, tak vám ide 50 centov, ale ako sa počíta marža v percentách, tak dáte to isté, lenže deleno naša obstarávacia cena a vyjde vám 10%, hej. Čiže to je tiež celkom slušné. V Dračiku to ale majú tak, nakoľko ten predošlý produkt toho 3-pack blistru nám vyšiel na 35%, tak to je oveľa zaujímavejšie ako tých 10, ale v rámci tohto má vlastne Dračik, že musíte objednať na 40 € a potom to práve zadarmo, čiže potom vám to vyjde nezmenené, čo sa týka ceny. Čo by som ešte kúpil, ale už na to nemám priestor, je Journey Together booster. Prečo práve tento booster? Nakoľko v Smarty ho majú za 4,24 s kódom 15% extra dole. Keď si to zase dáme na Journey Together, ten nám ide od 4,99. Takže znova, ako si počítame našu maržu, kebyže sme ho nakupovali, ja ho nenakupujem, ale myslím si, že je to dobrá príležitosť, čiže 4,99 znova deleno naša obstarávacia cena 4,24, čo nám ide 17,7%, čo je taktiež super, keď si zoberiete, že tá cena pôjde len hore. Samozrejme, rátame zase nejaké reprinty, hej, do budúcna a podobne, ale 4,24 je podľa mňa riadne dobrý odrazový mostík na kúpu. Aká je advice of the day pre toto video? Nemôžete mať všetko. Aj keby ste mali, dajme tomu, že 10 000 alebo 20 000 teraz, tak proste aj tak nemôžete mať všetko. Vždy sa nájde nejaká príležitosť a proste v určitom objeme to už neviete kúpiť. Preto sa fokusujte len na tie lepšie produkty a preto ja sa vám budem snažiť dávať každý týždeň len tie najlepšie, ktoré samozrejme aj ja nakupujem a ktoré v mojich očiach majú potenciál aj do budúcna. A
a preto ak sa ti toto video páčilo, tak hoď like, smešný subscribe, napíš koment a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.